V dnešnom Medcast News 10-minútovom súhrne najdôležitejších správ z oblasti zdravotníctva za uplynulý týždeň sa okrem iných dôležitých informácií dozviete. Slovensko patrí v liečbe detskej rakoviny medzi najpokrokovejšie krajiny. Slovensko nenakúpi vakcínu Sputnik 5. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky má pre pacientov okamžite zabezpečiť lieky na ochorenie COVID-19. Vyžadovať antigénové testovanie v ambulanciách ako povinnosť nie je reálne. Tvrdí to prezidentka Zväzu ambulantných poskytovateľov Zuzana Dolinková, ktorá tým reaguje na pokyn lekára Nitrianskeho samosprávneho kraja. Podľa neho majú ambulantní lekári na území kraja zabezpečovať testovanie pacientov na COVID-19. Dolinková upozorňuje na to, že poskytovatelia ambulantnej zdravotnej starostlivosti nie sú povinní vykonávať antigénové testovanie vo svojich ambulanciách. Na základe platných zmluv medzi poskytovateľmi a zdravotnými poisťovňami majú ambulancie možnosť, ale nie povinnosť, testovať. V tejto súvislosti musím rovnako zopakovať, že výška úhrady za zdravotný výkon antigénového testovania zo strany zdravotných poisťovní v plnej výške nepokrýva náklady poskytovateľa na daný výkon, podotkla prezidentka Zväzu. Zdravotníkom, ale aj sanitárom alebo upratovačkám, ktorí pracujú na oddeleniach, kde sú hospitalizovaní pacienti s ochorením COVID-19, vyplatil štát na príplatkoch za január 13 miliónov eur. Na sociálnej sieti to napísal predseda vlády Igor Matovič. A bude tak aj v ďalších mesiacoch, doplnil premiér. Zároveň sa personálu nemocníc poďakoval za odvedenú prácu. Predseda vlády avizoval vyplácanie príplatkov personálu COVID oddelení 31. decembra minulého roka. Príplatok mal podľa neho predstavovať sumu 7 eur za hodinu. Bude sa vzťahovať na každého pracovníka na COVID oddelení úplne rovnako. Lekár, sestra, sanitár, upratovačka dostanú za každú tam odpracovanú hodinu úplne rovnaký príplatok, uviedol na Silvestra premiér. Lekár cez mobilnú aplikáciu odfotí EKG a vyplní formulár s údajmi o pacientovi. Následne aplikácia pomocou umelej inteligencie vyhodnotí diagnózu, pričom určí aj závažnosť a mieru istoty určenej diagnózy a vygeneruje liečebný plán podľa najaktuálnejšieho klinického výskumu. Takto by mala fungovať prelomová novinka z dielne Powerful Medical, s ktorou zdravotná poisťovňa Unión uzatvorila partnerskú dohodu. V Unióne máme radi inovácie a tak sme sa tento projekt rozhodli podporiť. Klinický asistent, ktorý bude mať podobu mobilnej aplikácie, má slúžiť predovšetkým všeobecným lekárom, a to ako pomocný nástroj. Vysvetľuje Beáta Dupaľová-Kšenžigová, hovorkyňa zdravotnej poisťovne Unión. Dodáva, že skorou diagnostikou môže všeobecný lekár predísť i tak závažným stavom, ako je napríklad infarkt, cievna mozgová porážka či mŕtvica. Slovensko patrí v liečbe detskej rakoviny medzi najpokrokovejšie krajiny. Ročne u nás pribudne takmer 200 detských pacientov a úspešne sa darí vyliečiť viac ako 80% z nich. Najčastejšou diagnózou u detských onkologických pacientov u nás aj vo svete sú leukémie, rakovina mozgu, lymfómy a solidné nádory. Leukémie predstavujú až 30% všetkých onkologických chorôb detí. Odborníci na Ministerstve zdravotníctva Slovenskej republiky pracujú na viacerých krokoch, ktoré majú oblasť onkologickej liečby posunúť vpred. Pri príležitosti Medzinárodného dňa detskej rakoviny to uviedol minister zdravotníctva Marek Krajčí. Dostupná inovatívna moderná liečba je pre ťažkochorých dôležitá, preto s prihliadnutím pacienta na prvom mieste pracujeme napríklad na novom nastavení systému posudzovania nákladovej efektívnosti liekov, ktoré prinesie transparentnosť a efektivitu v rozhodovacích procesoch, povedal v pondelok na briefingu šéf rezortu zdravotníctva. Ministerstvo podľa Mareka Krajčího tiež pracuje na jasných, jednotných, časovo limitovaných a transparentných kritériách, napríklad na schválenie liečby na výnimku. Novelu zákona o rozsahu a podmienkach úhrady liekov a o zdravotných poisťovniach a dohľade nad zdravotnou starostlivosťou, ktorou sa pre vybrané skupiny ľudí rušia doplatky za lieky, podpísala prezidentka Zuzana Čaputová. Týka sa ľudí ťažko zdravotne postihnutých, detí do 6 rokov a dôchodcov, pri ktorých sa bude zohľadňovať výška ich príjmu, a to do výšky doplatku najlacnejšieho zameniteľného lieku. Opatrenie si v rokoch 2021 až 2023 vyžiada každoročne 37,5 milióna eur a poslanci ho schválili 5. februára. K zrušeniu doplatkov za lieky pre tieto skupiny ľudí sa vláda zaviazala vo svojom programovom vyhlásení.
Spoločnosť Chiranate Injecta, akciová spoločnosť, dodá pre slovenský vakcinačný program dostatok injekčných striekačiek aj ihiel. Už v marci to bude podľa generálneho riaditeľa Teodora Lisáka 2 milióny 1 ml striekačiek s malým mŕtvým priestorom, 2 milióny 2 ml striekačiek a 5 miliónov ihiel. V ďalších mesiacoch bude dodávať komponenty pre vakcináciu podľa potreby. Dodáme štátu toľko, koľko bude potrebovať. Sme pripravení naplniť potreby slovenského vakcinačného programu aj s rezervou. Vakcinačných komponentov bude pre Slovensko dostatok, potvrdil Lisák. Podľa neho sa dohodli, že Chiranate Injecta vakcinačné komponenty vyrobí a bude ich skladovať vo svojich priestoroch. Štát si potom bude riešiť logistiku podľa potrieb jednotlivých vakcinačných centier. Štát bude striekačky aj ihly kupovať prostredníctvom Ministerstva hospodárstva podľa požiadaviek rezortu zdravotníctva. Časť z marcovej objednávky striekačiek a ihiel je už dnes v sklade spoločnosti, oddelená od dodávok určených na export. Ministerstvo zdravotníctva Slovenskej republiky má pre pacientov okamžite zabezpečiť lieky na ochorenie COVID-19. Výzvu rezortu adresoval Zväz ambulantných poskytovateľov, ktorý upozorňuje na aktuálny alarmujúci stav mantinelov liečby pacientov s koronavírusom. Pacienti pozitívne testovaní na COVID-19 sa stále častejšie sťažujú lekárom, že sa nevedia dostať k liekom, ktoré im lekári predpísali a doporučili. Lieky ako napríklad Ivermectin, Isoprinosín, Inomed či Favipiravir totiž nie sú v lekárniach dostupné. Čoraz častejšie sú pritom verejne, mediálne a odborne prezentované ako lieky odporúčané a používané na podpornú liečbu ochorenia COVID-19. Považujeme za nekorektné, ak Ministerstvo zdravotníctva opakovane apeluje na ambulantných lekárov, aby liečili pacientov na ambulanciách tak, aby nechodili v zanedbanom zdravotnom stave do nemocníc, pričom však štát nedokáže zabezpečiť potrebnú dostupnosť farmakoterapie pre zvládnutie účinnej COVID liečby, uviedla prezidentka zväzu Zuzana Dolinková. Ministerstvo zdravotníctva vydalo povolenie na terapeutické použitie lieku Colchicum Dispert, tablety 20x0,5 mg na včasnú liečbu ochorenia COVID-19. Uviedla v reakcii hovorkyňa rezortu Zuzana Eliášová. Tento liek sa momentálne dováža na Slovensko a mal by byť dostupný v počte 10 000 kusov. Eliášová doplnila, že na ostatné uvedené lieky ministerstvo nevydalo povolenie na terapeutické použitie pri ochorení COVID-19, nakoľko nebola takáto požiadavka od hlavných odborníkov. V nemocniciach sú k dispozícii na liečbu po doporučení lekárom napríklad aj lieky s účinnou látkou Remdesivir alebo Ivermectin, dodala. Slovensko nenakúpi vakcínu Sputnik 5. Vládny kabinet vo štvrtok neschválil uznesenie o jej nákupe. Minister zdravotníctva Marek Krajčí uviedol, že uznesenie vetovala strana Za ľudí. Použitie Sputnika 5 sa podľa navrhovaného uznesenia malo povoliť po kladnom posúdení štátnym ústavom pre kontrolu liečiv alebo po registrácii Európskou liekovou agentúrou. Odpoveď na otázku, čo ďalej, je podľa ministra zdravotníctva očkovanie. Avšak dodávky vakcín v Európskej únii výrazne meškajú a Európska komisia vyzýva členské štáty, aby hľadali iné spôsoby získania vakcín. A aj na základe odporúčania odborníkov sa Krajčí rozhodol predložiť na rokovanie vlády návrh na zabezpečenie ruských vakcín Sputnik 5. Uznesenie sa nám nepodarilo prijať, pretože koaličný partner to vetoval, povedal Krajčí. Za posledné obdobie som strávil mnoho rozhovorov s ľuďmi v Ruskej federácii o zabezpečení vakcín Sputnik 5. Už budúci týždeň sme mohli mať k dispozícii 160 000 dávok, pokračoval premiér Igor Matovič. Podľa neho ide o mimoriadne kvalitnú vakcínu. Veľmi ma za tejto situácie mrzí, že koaličný partner dnes vytiahol najvyššiu zbraň a v podstate povedal, že na Slovensku sa o Sputniku vôbec baviť nebudeme, povedal Matovič. Ďakujeme vám za pozornosť pri počúvaní podcastu Medcast News. Svoje tipy na informácie z oblasti zdravotníctva nám zasielajte na e-mailovú adresu medcast@medcast.sk.